Члени редакційного odboru podnjesli prijavu na konkurs po Krajinskomu sekretarijatu za kulturu i javne informovanje za 4 čísla hlašnika ruske matki i odobreni 50 000 dinari. Poneže u tih uslovijoh jezi podrakšenja u grafičnih robotoh za 2 čísla vyšlo po 25 000 dinari i tiraž zmenšani na 500 zo 650. U novim čišlje hlašnika Rusnak pisane o tohoročnih aktivnostoch ruskej matky. Sme pošli veľkú váhu o tomu prijemu, ktorý sme mali u pokrajinskej vlády u Novým Sadze. S ohľadom, že sme mali príjem 18. mája na finančné priišťovanie 17. Svetového kongresa, ktorý nárok treba, že by bolo týmaný u Novým Sadze. U tým číslu hlašníka ruskej matky Rusnak máme i druhý text, ktorý Unija premeni na reakciji našo, zbuvanja podiji i pojedincoh i organizacijoh okreme na nadzirovanje postojanja Rusnacoh, odnosno ih prevozenje, lebo probovanje prevozenja do Ukrajincov i tak dalje. Nové číslo hlašníka Rusnak 35. pošore vidze u oktobru. U novim čišli Rusnaka na naslovnom boku bude zaštitni znak, ktorý sme rozpisali konkurs, takže máme doteraz 4 predklady, ktoré nam prišli. Podzešati da za september vybereme, že ktorý bude najljepši i to dúfam, že položíme na naslovni bok i on bude u kampanji i džinglovani tu i tam možeme na društvenih mrežoh. Poneže september bude vinjimkovo bohati zos aktivnosťami ruske matky, čitače hlašnika budu podrobno informovani.